Duel odštartovaný, Nitra, len pre istotu poviem, že bude hrať v prvej tretine zľava doprava v modro-bielej kombinácii. Nové Zámky spojili zelenú, bielu a čiernu farbu. Tí z vás, ktorí sledujú detailnejšie našu najvyššiu súťaž, tak vedia o tom, že Nové Zámky sú už odovzdaným súperom pre mnohých a niekedy dostávajú aj takéto rýchle góly. 24. sekunda a strela Alexa Kotona zapadla za brankára Viktora Mičíka o post najproduktívnejšieho obráncu súťaže spoločne s Turínim zo Žiliny a s Čikojnom z Banskej Bystrice. Dotiahol sa na prvého menovaného, toto bolo naozaj pravdepodobne o jeho góle. Už by znieval veľa lepšie. A toto by mal byť sinátor Sama Bučeka. To môže byť zaujímavé v nájazde Lacka. Lacko backhand bol faulovaný a že by z toho bol samostatný nájazd. Je to tak? Lacko to vyzerá na veľký prehľad. Našiel štrbinu medzi betónmi Mičíka a Nitra vyhráva 2-0. Akrát aj proti Žiline gól dal pri víťazstve nad Popradom. Zatiaľ vynikajúci mesiac február pre Jakuba Lacku, ktorý teda dosahuje už svoj 6. februárový gól. Zatiaľ Nové Zámky nepôsobia odovzdaným dojmom, snažia sa bojovať. Môže to byť s pribúdajúcimi minútami a pravdepodobne aj gólmi oveľa náročnejšie. No a na ten ďalší sme čakali čo možno 5-6 sekúnd. Samo Buček. A poďakovať sa môže svojmu dvornému asistentovi Sahirovi Gilovi. Medzi nich patrí. Hľadia aj Hein. Nešero to bral na seba a vymaľoval to gólovo. Prvý gól mu štatistici zobrali, pripísali ho Kotonovi. 29-ročný Kanaďan vypálil v pravý čas. Už bol dostupovaný. To sa nedá nič vyčítať Patrikovi Šutimu. Doslova iba daroval Braňovi Mezejovi. Sa už ale začala presilová hra Nitry. A je to 5-0. Takisto ročník narodenia 2007, dostal to veľmi dobre vo finále. Količáni dáva puk na os Lisi. Mohol to posielať na bránku, ale vôbec to Sorgoňom nevadí. 6-0. Bola ešte tá enormná snaha Liseho, ktorý to možno aj chcel posielať na bránku. Napokon sa puk dostal na čepel pripraveného Davida Okoličányho. Boli na 4, 5-0 a 6-0. Buček chce dať ďalší. Buček to dáva rovno do šibenice. 7-0. Ako 12-0. Samozrejme narážam na tú prehru s Popradom. Novácim to neprekáža, nemá prečo. Baja proti trom, prichádza doplnenie od Hrnku a ten dáva 8. gól. Play-off zvykne mať naozaj famózne. Je to hráč do vyraďovacích bojov. Hugo Kováč bude mať asistenciu, tú prvú. Veľmi dobre si počkal na centra svojho útoku. Vyhrať 3-4 krát za sebou. Ak áno, tak to ide veľmi ťažko. Naopak Nitra veľmi hladko preniká do týchto zón. Hrnka. Niklem naznačený, krásny moment a robí mu Jacksonovi. To predsa len padlo. 9-0 ešte v druhej tretine. Aktuálne dáva svoj 16. a padá mu to po poriadne dlhé dobe. Od 14. januára nedal gól. Paradoxne naposledy ho dal Novým Zámkom. Teraz môže poďakovať Tomášovi Hrnkovi. Tom skorovali aj Hrnka, zatiaľ má posledné slovo Robbie Jackson, ktorý dal gól na 9-0, 8 sekúnd pred druhým klaxónom a teraz prichádza 10. A dáva ho ten istý hráč. To ako na podnose dostal Robbie Jackson. Môže opäť poďakovať Tomášovi Hrnkovi, ktorý si na konto už pripísal 3 body. Obežal
Nemec, je to 11-0. Dvojgolový je aj Adam Nemec. Žiarili aj v zápase tom vzájomnom 10. januára. No a žiaria aj dnes, samozrejme, dostávajú viac minút ako za normálnych okolností. Mečovi sa odvďačujú. Ondrušek. Je to predsa len gól v sieti. Nie Libora Kašíka, ale Erika Šeba. Sa na našich štadiónoch nedieje často. Gól na konte mladého Michala Čapuša. Vôbec by som sa nečudoval, ak by v budúcej sezóne zakotvil práve v Nitre. To bolo to obdobie sezóny, keď Rapusi Tomás, Žiarili plus Havriliuk samozrejme, no ale je to 12-1. Dá sa v tejto sezóne. Prvý za Nitru. To zakončoval Green, ktorý bude mať asistenciu, rovnako ako Jackson. Ako dokázal ponad Molnárovú hokejku posunúť Greenovi. Dvaja legionári. Prechod. A je tam predsa len 13. gól, 13-1. Aktuálne vyrovnaný extraligový rekord. Tomáš Pobežal, ten nám takisto ešte v 4. útoku. Dnes ale paradoxne asi najviac minút odohrala práve trojica Nemec, Krenko, Pobežal. V všeobecnosti Pobežalová forma nie je taká úchvatná ako na prelome rokov, ako v mesiacoch november či december. Ale teraz to opäť v prechode urobili Corgoni veľmi dobre. Už sa tak nestane. Je tu sirena pod Zoborom. Výsledok, ktorý obletí minimálne Slovensko. 13-1.